como tú eres. Želám vám úspešný vstup do nového pracovného týždňa, moji drahí hombojovia. Pomaličky, ale isto sa nám to blíži, dámy a páni. Zostáva nám posledných zhruba 26 hodín do vydania Early Accessu F1 25. No ale ešte predtým, než sa vrhneme na tento zbrusu nový ročník F1 od Codemasters a EA, čo bude na 99% aj posledný ročník od týchto vývojárov, tak dnes nás čaká, veríme, že dojímavý a napínavý rozlúčkový stream z F1 24 a nie len to, taktiež si zhrnieme kompletný finálový víkend majstrovstiev sveta v hokeji, čo všetko sa udialo, ako dopadli všetky 4 posledné zápasy, ako obidve semifinále a taktiež aj zápas o bronz a taktiež aj samotné finále. No a samozrejme si zhrnieme aj veľkú cenu Monaka, ktorá aj napriek novému pravidlu s 2 povinnými pitstopami, musím povedať, nedopadla úplne tak, ako sme si možno predstavovali. Takže dámy a páni, nebudeme to naťahovať, ešte sa chcem vopred ospravedlniť za takmer 2-hodinové meškanie na dnešný stream, ale dneska to proste nejak nešlo rýchlejšie, dneska to proste nešlo. Dneska som síce mal výborný obed, ale keď máte tvrdé jedlo, tak tá dynamika toho jedla potom proste nejde a jednoducho to ide mega pomaly a to sa mi dneska žiaľ stalo osudným. Takže dúfam, že mi to odpustíte. No a my, dámy a páni, môžeme ísť na to. Takže týmto vás všetkých srdečne vítam a zdravím pri dnešnom prvom streame v tomto týždni a v zápäti pri prvom našom verte či nie. Toto je náš už 10. streamovací týždeň v roku 2025 a len teraz nás čaká náš prvý formulový stream v roku 2025. Znie to zvláštne, ale je tomu tak. Áno, síce sme tam párkrát do F1 24 sa pozreli v priebehu tých 2 mesiacov a taktiež aj do inakších ročníkov ako do F1 2010, ale v podstate sme ešte poriadny formulový stream v tomto roku nemali, takže tento je náš vlastne prvý v tomto roku, takže ja pevne verím, že o to viacej si to užijete a pevne verím, že sa budete príjemne baviť. Takže dámy a páni, nebudeme to naťahovať, ešte raz vás všetkých srdečne vítam a zdravím na dnešnom streame. No a ja si myslím, že asi bez zbytočného naťahovania môžeme ísť na to a hneď tu z kraja ako prvého dneska vítam Marka, srdečne ťa vítam Marko. Pozdravujem všetkých fanúšikov motošportu a F1 zvlášť. Dnes nás čaká zhrnutie včerajšieho, nielen včerajšieho finále, ale kompletného finálového víkendu na majstrovstvách a taktiež aj zhrnutie veľkej ceny Monaka a za tým rozlúčka z F1 24, tak príjemnú zábavu. To želám aj presne vám všetkým. Pevne verím, že si tento náš vlastne jediný stream z F1, poriadny stream z F1 24 v tomto roku užijete. Takže verím, že si to užijete naplno a verím, že tá rozlúčka bude stáť za to. Takže poďme na to, moji hombojovia. A vlastne ešte dôležité upozornenie, to, čo počujete teraz v pozadí, tak to už sú songy, ktoré budeme od zajtra pravidelne počúvať v F1 25. Takže toto už je oficiálny licencovaný soundtrack z F1 25, ale mám tu len zo pár songov, pretože EA sa buď nejak pozabudli, pretože doteraz ešte na Spotify nevydali celý oficiálny playlist s oficiálnym soundtrackom do F1 25, tak ja som si musel tie songy sám vyhľadať na tom Spotify a som si ich ako tie, čo sa mi najviac páčili, takých 7, čo bolo akože fakt dobrých, tak som si ako popridal do môjho vlastného playlistu, kde mám všetky
moje obľúbené songy, či už z 22, 23 aj 24 a už teraz aj z 25. Takže tieto songy, čo už počujete v pozadí, tak tie už sú súčasťou F1 25, takže máte takú možnosť ich počuť v takej exkluzívnej predpremiére o jeden deň skôr, ale už zajtra si ich v samotnej hre budeme užívať dosyta. Zajtrajší stream, ten prvý z F1 25, už viete, že hra vychádza o 17:00, ten Early Access, to platí potom aj na piatok, pre tých, čo si predobjednali len Standard Edition, aj tá vychádza v piatok o 17:00, čo je troška bizar, pretože v tom istom čase o 17:00 v piatok začína druhý tréning na veľkú cenu Španielska, takže čo si skôr vybrať, buď ísť pozerať nudný tréning, alebo radšej hrať nový ročník F1 25. Takže troška bizar, ale žiaľ nedá sa svietiť a práve kvôli ich súťažnému víkendu v Španielsku žiaľ nemôžem tento rok streamovať na oficiálny deň vydania F1 25, čiže v piatok, čo znamená, že budeme môcť mať len tieto 3 dní v tomto týždni počas toho Early Accessu, aby sme to stihli čo najviac. Takže žiaľ nedá sa svietiť, takto nám to žiaľ vyšlo, ale nebojte sa, tento a celý budúci týždeň patrí čisto len F1 25, okrem dneskajška samozrejme, takže až do budúceho piatka budeme hrať len F1 25 a nič iné. Takže celé 2 týždne nás čakajú len z F1 25. Budúci víkend síce je voľný víkend v F1, ale práve budúci víkend ja zase nie som doma. Takže budúci víkend tým pádom bude voľno. Takže tak. Tak poďme na to. Takže začneme jednoduchou kapitolou a tým je zhrnutie veľkej ceny Monaka, nech to máme čo najrychlejšie z krku. Tak prvý tréning sme si už hovorili ešte na piatkovom streame, keďže práve po ňom sme mali ten najposlednejší stream. No ale už potom druhý tréning sme si nemali ako zhrnúť, keďže odtedy sme stream nemali. Takže ešte sa vrátime ku piatku a k druhému tréningu. Tak druhý tréning viac menej v pohode bol, až na nejaké žlté vlajky a ak si dobre pamätám, tuším Norris to tam oprel o múr, ale podarilo sa mu vycúvať a ešte nejaké menšie potičky tam boli, ale ináč nič také drastické a tretí tréning bol myslím úplne pokojný, čo ale nebolo pokojné, tak boli preteky ako Formuly 2 aj Porsche Super Cup, kde hneď po štarte v Sandevot to boli ako jedný z najväčších havárií, čo si ja vôbec pamätám za posledné roky. Takže poriadna havária vo Formuli 2, kde Roman Stanek majstrovský sa preplížil skrz všetky tieto úlomky a podarilo sa mu získať po štarte, tuším, z 15. miesta fantastické 7. miesto. No a v Porsche Super Cup som samozrejme nevidel, iba som videl ako keby ten záber, čo sa tam udialo a ako bolo to totálne šialenstvo. Takže v nižších sériách to bola trošku väčšia zábava než u samotnej F1. No a potom prišla sobotná kvalifikácia, no a tam sa začali troška diať veci, pretože pretože hlavne v Q3 prvé 2 časti kvalifikácie boli viac menej pohodové a na veľké prekvapenie viac menej bezproblémová kvalifikácia, dá sa povedať, čo som fakt nečakal teda. No a Q3 bola absolútne šialená, McLareny vyrazili na druhé pokusy veľmi skoro, nejakých 5 minút pred koncom časomiery a tým pádom stihli až 2 pokusy v druhých pokusoch, čo je také zvláštne. A im to v podstate vyšlo, Oscar Piastri síce nestačil na prvú radu, ale Norris, čo tam zajazdil prvýkrát v histórii čas pod minútu a 10 sekúnd v Monaku, tak to ja v živote som nezajazdil pod minútu 12 v Monaku doposiaľ, nie je to minúta 9, čo je ako totálny extrém, takže ako mám čo robiť. Takže ako naozaj extrém čas vám poviem. No a Leclerc, domáci Leclerc, žiaľ mu to nevyšlo tesne, chvíľku to vyzeralo, že prvé miesto by aj mohol mať na štarte, ale vďaka tomu, že McLareny stihli až 2 pokusy v druhých pokusoch, tak tým pádom mu to vynieslo pole position na nedeľné preteky. No a už samotné nedeľné preteky
sme prvýkrát v histórii mali úplne nové pravidlo s 2 povinnými pitstopami počas pretekov. No a viacej to bola zbrzďovačka pomalších tímov a Mercedes bol asi snáď zo všetkých tímov v najväčšej pasci. Absolútne nič nevymysleli na ostatných a Mercedes sa iba ťahal za tými Williamsami ako kliešte a proste nič na nich nevymysleli. A to ešte Russell sa rozhodol urobiť to neférovo, predbehnúť Albona cez skratku a tým si vlastne uľahčiť prechod pretekov. A uľahčil si to tým, že dostal jeden z najtvrdších trestov, čo F1 vôbec je. Ani som úprimne nevedel, že ešte drive-thru penalizácia vôbec existuje v F1 hrách, respektíve v realite. Takže dostal drive-thru, prejazd cez boxovú uličku a mal po pretekoch. A to ešte Mercedesy išli až v posledných 15 kolách na tie 2 povinné pitstopy. Takže Mercedesy ako totálne sklamanie a to ešte je to spojené s tým, že obidva Mercedesy mali problémy počas kvalifikácie. Najskôr na konci Q1 to žiaľ zobral omúr Antonelli a potom na začiatku Q2 to žiaľ odparkoval Russell v tuneli a tým pádom pohroma pre Mercedes počas víkendu v Monaku, takže žiadne body pre nich a tým pádom sa nikam nepohli, ale tuším ani nič nestratili, pretože tuším mali nejaký tam dobrý náskok na ten tým, čo ich prenasleduje v pohári konštruktérov, takže aspoň neprišli o pozíciu, tak všetko zlé je na niečo dobré, tak aspoň to im pomohlo. No a z víťazstva no a čo sa týka samotných pretekov, tak ešte tam bolo odstúpenie Alonsa kvôli vyhoretému motoru a našťastie to majstrovsky parádne odparkoval, takže nebol nutný ani safety car, ani virtuálny safety car a podobná situácia aj pri Pierrovi Gaslymu, ktorý mal veľkú haváriu s Antonelim, ktorý to naozaj s veľkým šťastím prežil a ešte skoro zobral svojho kolegu Colapinta, ktorý sa len tak tesne uhol. Takže v dve síce také, dá sa povedať, väčšie nehody a ešte som zabudol samozrejme z prvého kola na Bortoleta. Chvíľku to vyzeralo, že v safety car vyjde kvôli nemu, ale dokázal to ešte vytočiť Bortoleto, zaradiť tú spátečku a vrátiť sa späť do pretekov. Takže len rýchlo odpratali Maršali to jeho krídlo a bolo všetko OK a to isté aj v prípade Gaslyho. Takže v podstate toto boli jedni z najnudnejších pretekov, čo si ja v Monaku pamätám, aj napriek tomu zbrusunovému pravidlu s 2 povinnými pitstopmi, ktoré bude by the way navyše aj zahrnuté priamo do hry F1 25. Aj keď budeš jazdiť len 25% dĺžku veľkej ceny Monaka, tak musíš aj v priebehu tých 20 kôl povinne ísť 2-krát do boxov. Proste bude to tam v tej hre nejako loknuté, že nemôže si nastaviť len jeden pitstop, aj keď budeš mať len 25% dĺžku. Takže toto pravidlo s týmito 2 pitstopmi v Monaku bude zahrnuté aj v samotnej hre F1 25, takže uvidíme, či aspoň v hre to bude o čosi zaujímavejšie s týmto pravidlom, tak uvidíme. Takže toľko to, dámy a páni, asi veľká cena Monaka, takže ako musím povedať, boli to relatívne nudné preteky, no a samozrejme víťazstvo pre Norrisa, druhý Leclerc domáci, tretí Piastri, takže prvá trojka tak ako začala, štvrtý Verstappen a Hamilton môže byť rád, že aspoň aj napriek penalizácii, ktorú mal za blokovanie Verstappena v kvalifikácii, tak môže byť rád, že vyťahol to aspoň na to 5. miesto, takže aspoň niekto, čo niečo získal v tých pretekoch. Takže aspoň niekomu sa dalo predbiehať, aj keď väčšinou tie manévre boli práve skrz boxy. No a väčší extrém je to, že tuším 4 jazdci dostali celé 3 kola v cieli. Takže sme sa tak troška nechtiac vrátili týmto do nejak roku 2011-12, kedy bolo úplne normálne, že v každých pretekoch tí najpomalší dostali kľudne aj 3-4 kola v cieli. A veľká väčšina pola dokonca 2 kola dostala v cieli, čo je absolútny extrém. Len prvých 5 jazdcov došlo v správnom kole do cieľa. Ako naozaj totálny extrémizmus. A fakt s tým novým pravidlom to boli snáď nudnejšie preteky než predchádzajúce roky v Monaku. Tak uvidíme, či toto pravidlo zostane minimálne pre Monako aj na ďalšie roky, alebo
bolo to iba takto jednorázovo odskúšané a už toto pravidlo nikdy neuvidíme, ale čo je isté, že v hre F1 25 bude zahrnuté práve pre Monako, takže tak. No a keď ešte ideme na f1online.sk, tak poďme sa ešte pozrieť, ako to zatiaľ vyzerá v priebežnom hodnotení šampionátu. Poďme sa na to pozrieť. Túto máme, takže Piastri si síce aj napriek tretiemu miestu si udržal vedenie v šampionáte, ale pozor, Norris sa výrazne priblížil vďaka víťazstvu a už je to rozdiel len 3 bodíkov medzi tímovými kolegami McLarenu. Troška sa taktiež priblížil aj Verstappen, má 136 bodov, no a už potom všetci pod nimi majú ani nie 100 bodov. Štvrtý Russell tým, že nedošiel v bodovanej desiatke, tak sa na tú stovku ešte nedostal ani po týchto pretekoch. Leclerc 5, troška si polepšil vďaka druhému miestu, 6. Hamilton, 7. Antonelli, 8. Albon, 9. Ocon a vynikajúci výkon od Isaaca Hatchara, kde zahodili proste Liama Lawsona na jeho 2 pitstopy len preto, aby Hadjar mohol odjazdiť fantastické, myslím, 6. miesto. Takže bravúrny výkon od Hadjara, naozaj perfektný výkon, predviedol na to, že jazdil poprvýkrát v Monaku, takže naozaj bravúrna práca od neho a skvelo naplánované tie 2 pitstopy hneď z kraja pretekov. No a potom ďalej Stroll, Sainz, Tsunoda, Gasly, Hülkenberg, Biermann a Lawson ako posledný na bodoch. No a dámy a páni, máme za sebou tretinu sezóny a verte či nie, Alonso po tretine sezóny má presne 0 bodov na konte. Tak to proste, takto akože má jazdiť dvojnásobný šampión vo svojej koľkej, vo svojej 23. sezóne v F1 myslím, že po tretine sezóny 0 bodov, tak to akože boli neskutočne. To musí ako neskutočne bolieť teda. No a keď sa pozrieme na pohár konštruktérov, tak ako enormný náskok McLarenu len pred druhým Mercedesom a napriek tomu, že obidva Red Bulli, myslím, Tsunoda vlastne nebol na bodoch, ten ešte tam bol na konci v boxoch druhýkrát, takže iba Verstappen bodoval so 4. miestom a napriek tomu to nestačilo Red Bullu dostať sa späť na druhé miesto a strácajú ešte 4 body na Mercedes, takže naozaj tiež extrém totálny. Ale ako ten náskok McLarenu je enormný, tak to pochybujem, že to niekto ešte dotiahne. Ale pozor, od tohto víkendu v Španielsku prichádza veľká zmena ohľadne tej flexibility krídel, ktorá by mohla trošku pristrihnúť tie krídielka pomyselné McLarenu a už by nemuseli byť takí rýchli ako doposiaľ. Takže že by troška nádej pre i ostatné týmy vďaka tejto zmene pravidiel, tak uvidíme, že čím to nejakým spôsobom vôbec pomôže. Štvrté Ferrari, ale pozrite sa na to, rozdiel medzi druhým a tretím, štvrtým tímom len 5 bodov. 5 bodov medzi Mercedesom, Red Bullom a Ferrari, takže krásny súboj o to druhé miesto. No a potom už takmer 100-bodová strata, 5. Williams, 6. Haas, 7. Racing Bulls, 8. Aston Martin, 9. Alpine a posledný 10. Sauber. No a ešte, už keď som naznačil to Španielsko, tak sa poďme pozrieť na harmonogram súťažného víkendu v Španielsku, ktorý je tretí víkend po sebe a završenie druhého tripleheadru tejto sezóny úplne totožný harmonogram ako pri predchádzajúcich 2 podujatiach, či už v Imole alebo v Monaku. V piatok prvý tréning o 12:30 po obede, druhý tréning troška bizar o 5:00 podvečer, kedy presne v tomto čase aj vychádza pre všetkých ostatných tá Standard Edition F1 25. V sobotu tretí tréning o 12:30 po obede a kvalifikácia na Olobrand o 4:00, no a preteky v nedeľu o 3:00 po obede plus štúdio, čiže o 2:00 po obede. Takže takto vyzerá harmonogram na Španielsko, no a to už je ohľadne Monaka naozaj všetcičko. To už je naozaj všetcičko, že FIA to podrbala s tými dvojzastávkovým pitstopom, totálna somarina, absolútne fiasko, ale aspoň za druhé miesto Leclerca a 5. Hamiltona obrovská spokojnosť. OK, že nové songy z F1 25, áno, už toto nie, toto už je z F1 22, lebo ja som dal iba tých mojich
tie, čo sa mi páčia, tých 7 najlepších z tých 26, čo budú v hre, tak tie ste už mohli počuť, ale už teraz to, čo ide v pozadí, tak to už je z F1 22. Takže tak, a že 24 som v Monaku šiel s 2 pitstopami. No, mohol si ísť, ale mohol si to navoliť. Teraz v 25-ke nebudeš mať možnosť si dať buď len jeden pitstop, alebo až 3 pitstopy. Musíš ísť povinne na 2 pitstopy v Monaku. Takže bude to tam nejak špeciálne loknuté pre to Monako, že si to nemôžeš ani pri 25% dĺžke prenastaviť to pravidlo v tom Monaku. Takže tak. No. Takže toľko to ohľadne Monaka, dámy a páni, a F1 samotnej. No a presúvame sa rovno na hokej, naposledy na hokej, pretože majstrovstvá sveta v hokeji nám včera skončili, dámy a páni. No a ktože sa stal majstrom sveta, to si povieme o chvíľu. Najskôr ideme na semifinálové zápasy, ktoré sme mali v sobotu, takže nebudeme to naťahovať, no a poďme rovno na Games. A sobota 24. No a tu ešte raz zhrnutie semifinálového programu. Takže ako prvý zápas semifinále sme mali veľké derby, no a to domáce Švédsko proti Američanom. No a Američania viac menej troška prekvapujúco, ale predsa len jednoznačne zvíťazili v tomto prvom dueli, a to 6-2, čo je by the way ten istý výsledok, s ktorým sme prehrali s Ruskom v finále 2012, takže aká náhoda. Takže Američania vyhrali nad Švédmi 6-2, no a potom totálna porážka druhého už teraz len z polovice domáceho tímu. Dánsko ako totálny debakel o 2 triedy proti Švajčiarsku 0-7. Takže toto bol semifinálový program, no a už, dámy a páni, ideme konečne na to najdôležitejšie, a tým je ten včerajší posledný hrací deň šampionátu. No a nech sa vám páči. Musím sa priznať, že včerajšie finále to bolo snáď najnudnejšie finále v hociakom športe, čo som v živote videl. Ako za celý zápas ani jeden jediný gól, čo som snáď ešte v živote vo finále nevidel, že by za 3/3 proste nič nepadlo. Takže v tomto prípade musím povedať, že jednoznačne zápas o bronz bol omnoho viacej atraktívnejší a viacej zaujímavejší. A aj keď som ho nevidel celý, ale už keď som videl, že Švédi vyhrávajú vysoko, nejak 3-0 vyhrávali nejak po druhej tretine alebo koľko, tak už som si povedal, že asi už je to doma. A potom troška Dáni ešte sa schopili na začiatku tretej tretiny, ale už to žiaľ nestačilo. Švédi ešte dali 2 rýchle góly potom a už bolo viac menej vybavené. No a tým pádom vlastne to bol ešte zhodou okolností súboj dvoch hosťujúcich krajín proti sebe, takže aká to náhoda. Takže dve hosťujúce krajiny sa proti sebe stretli práve v zápase o bronz. No a lepší boli domáci Švédi, ktorí zvíťazili v Avicii aréne proti z polovice domácemu Dánsku 6-2, takže totožný výsledok ako deň predtým, len vtedy to bola prehra 2-6 proti USA a teraz naopak 6-2 výhra proti Dánsku. Takže táto krásna rozprávka, v úvodzovkách rozprávka nebohého rozprávkara Hansa Christiana Andersena žiaľ nedoznala šťastného konca a je to v úvodzovkách akože medaila historicky prvá pre Dánov, ale žiaľ iba tá nelichotivá brambora, ktorú vlastne ani nedostanú. Takže žiaľ nelichotivá brambora, ale rozhodne musíme s nimi počítať do ďalších rokov a budeme si musieť na nich dávať veľký pozor, pretože už nielen Lotyšsko, ale aj Dánsko sa pripisuje k tým krajinám, na ktoré si musíme dávať bacha do ďalších šampionátov. No a ten absolútne najdôležitejší zápas, ktorý prišiel včera večer, taktiež v Avicii aréne a tým bol samotné finále, zápas o titul, zápas o všetko. Kto vyhrá, berie úplne všetko. No a dámy a páni, oficiálne po vyše 90 rokoch, neoficiálne tým, že v tom roku 1960 na olympiáde sa to bralo aj ako víťazstvo pre majstrov sveta, tak neoficiálne po 65 rokoch sa Američania prvýkrát v 21. storočí stávajú majstrami sveta v hokeji po víťazstve 1-0
nad Švajčiarskom, ktoré po štvrtýkrát po sebe berie domov striebornú medailu, čo už je ako totálne prekliatie tých finálových zápasov pre nich. A to navyše o rok ich čaká domáci šampionát vo Švajčiarsku, v Zurichu a vo Freiburgu. Takže ako ísť so 4 striebornými medailami do domáceho šampionátu a po ďalšom prehratom finále, to už musí byť ako ťažká pilulka pre Švajčiarov jednoducho. No ale napriek tomu obrovská gratulácia Američanom. Sice padol len jeden jediný gól, a to relatívne rýchlo po začatí, a to už na začiatku 3. minúty predĺženia. No a Američania sú po 65 rokoch, respektíve oficiálne po vyše 90, opäť raz majstrami sveta v hokeji a po víťazstve 1-0 po predĺžení volali Švajčiarsko a stali sa majstrami sveta. Takže naši bratia Češi boli tým pádom zosadení z trónu a či sa na ňo vrátia aspoň na nejakú z medailových priečok o rok, tak to uvidíme. No a ešte navyše v piatok, to sme si myslím hovorili, ale v piatok vyšla oficiálna správa, že už je jasné, že majstrovstvá sveta 2029 budú u nás na Slovensku opäť po 10 rokoch v Bratislave a v Košiciach, takže úplná paráda, vynikajúca správa rozhodne, takže už teraz sa samozrejme tešíme, no a uvidíme, čo nás čaká. Že zápas medzi Švédskom a Dánskom bol lepší ako Švajčiari proti USA, že tento finále bola úplná nuda. No hovorím, ako to bolo fakt najnudnejšie finále v hociakom športe, aké som v živote videl za celý život. A to pozerám hokej od 2012, futbal od 2014 a formulu od 2013. A doposiaľ v každom jednom roku nejaké to finále niečím bolo okorenené, ale tu proste nič. Celý zápas absolútne nič a rozhodlo až predĺženie, čo je o to troška smutnejšie. Ale žiaľ, aj takýto je niekedy šport a žiaľ aj niekedy takéto sú fotbalové výsledky v hokeji, len 1-0, takže nedá sa nič proste robiť. Takže poďme si to ešte raz zhrnúť, takže najskôr sobotné semifinále Švédsko-USA 2-6 a Švajčiarsko-Dánsko 7-0 a nedeľa 25. zápas o bronz Švédsko-Dánsko 6-2 a finále Švajčiarsko-USA 0-1 po predĺžení. Takže tak, no a jedna fantastická správa ešte včera prišla a tým je to, že náš Zdeno Chára sa stal v poradí 11. členom Siene slávy IIHF, takže obrovská gratulácia Zdenovi za udelenie tejto pocty a tým, že sa dostal do Siene slávy ako ďalší Slovák našej samostatnej histórii. No a poďme sa pozrieť na konečné to poradie. Áno, tu máme aj takto vizuálne jednotlivé krajiny, jasne. No a tým pádom, ako som povedal, prvé 4 miesta sú rozmiestnené takým spôsobom, ako dopadli tie posledné 2 zápasy. Ale poďme si to zhrnúť ešte raz od dola. Takže žiaľ posledné 16. Francúzsko, ktoré prvýkrát v 21. storočí bude zosadené do nižšej divízie. Predposledný 15. Kazachstan, ktorý je taktiež zosadený do nižšej divízie. No a namiesto týchto dvoch budú na rok hrať Taliansko a Veľká Británia. 13. Slovinsko, 12. Norsko, pre našich Slovákov najhoršia pozícia v 21. storočí, tá konečná, v úvodzovkách až 11. Doposiaľ sme vždycky boli aspoň v top 10. Tento rok nám to žiaľ nevyšlo. 10. Lotyšsko, 9. Nemecko, 8. Rakúsko. S týmito krajinami od 9. po 16. miesto sme sa lúčili už po základných skupinách. Potom 8. Rakúsko, 7. Fínsko, 6. Česko a 5. Kanada sme s týmito 4 krajinami sme sa lúčili po štvrťfinále. No a včera sa nám takto rozmiestnili posledné 4 miesta. Nelichotivá brambora pre Dánsko, bronz Švédsko, striebro Švajčiarsko a absolútny víťaz a majster sveta Spojené štáty americké. No a ešte sa môžeme pozrieť, ako vyzerá ten konečný pavúk. Takže takto vyzerá konečná podoba pavúka playoff. Takže tu má aj so všetkými výsledkami samozrejme, ktoré sme si teraz hovorili. No a poďme sa ešte pozrieť, že
poďme sa ešte pozrieť na jednu vec a tým je, že či už je tu nejak viacej informácií ohľadne toho budúcoročného šampionátu vo Švajčiarsku, takže poďme sa na to mrknúť. Časový odpočet je tu stále. Skupiny tu ešte uvedené nie sú, ale už sú tu uvedené tieto týmy, ktoré sa zúčastnia budúcoročných majstrovstiev, takže aspoň tie už tu vidíme. Takže Veľká Británia a Taliansko sa nám vracajú, ako som hovoril, takže to sedí. A keď dám, že Simo... Pozor, dámy a páni, vyzerá to tak, že už asi boli rozlosované skupiny pre budúcoročné majstrovstvá vo Švajčiarsku. Ja sa najskôr pozriem, že či je to pravda v rýchlosti. Aha, takže to sú len vymenované tie krajiny. OK. Ale nikde tu nevidím, že či už boli nejak rozlosované skupiny, alebo... Ešte to skúsim nájsť rýchlo, ale nikde to tu nevidím. Ale viem, že je jedna stránka, kde už väčšinou to zvykne byť rozlosované, takže skúsim sa pozrieť tam. Toto fakt milujem, ty kokos. Toto fakt milujem, kámo. Takže musím vypnúť žiaľ toto. Musím žiaľ vypnúť AD blok, aby som mohol na tú stránku vôbec vstúpiť. Tak, je to tu, dámy a páni, je to tu. Takže už boli rozlosované skupiny, dámy a páni. Už boli rozlosované skupiny pre budúcoročné majstrovstvá, moji hombojovia. Takže poďme sa na to spoločne pozrieť. Že v 3/3 bezgólový stav až v predĺžení to ukončili, už som bol nervózny. Tak kto by nebol v takom dôležitom zápase. Takže dámy a páni, nech sa vám páči. Sice tu nebudú vlajky krajín, ale troška sa tu musíte vyznať, ale... Pokiaľ si to všetko spojíte do hlavy, tak myslím si, že sa to dá pochopiť. Takže budeme opäť raz v skupine A aj budúci rok. A tá skupina A by mala, myslím, hrať v hlavnom meste v Zürichu a skupina B vo Freiburgu. A už vieme, že kto je víťaz tohto ročných majstrovstiev USA. Takže to bude v skupine v skupine A porazení sú v finále, čiže Švajčiarsko bude v skupine B. Takže tým pádom naša skupina A, USA, Švédsko, a je to tady, moji hombojovia, a je to tady. Tak tuším, po 3 alebo 4 rokoch nás bude čakať opäť federačné derby s Českom. Fakt úžasné, verice sa teším. A práve Dánsko nás bude čakať v skupine, ktoré napísalo neuveriteľný príbeh. No a potom ešte Norsko, Slovinsko a jeden z navrátilcov Taliansko nás čaká. Takže naša skupina A v budúcom roku USA, Švédsko, Česko, Dánsko, Norsko, Slovinsko, Taliansko. Ty vole. No aspoň budúci rok nemáme ani Kanadu, ani Fínsko v skupine, tak aspoň to je také malé, menšie víťazstvo a tým pádom ani Švajčiarsko nemáme. Takže to sú také 3 menšie víťazstva, dá sa povedať. Takže v podstate, čo sa týka, ale zase žiaľ máme Švédsko v skupine, čo je v prdeli totálne. Takže keď si to zhrnieme, tak vlastne akože najťažší súperi budú USA a Švédsko na rok. OK. A potom ešte, už sa nebojím povedať, že aj Česko bude kurník náročný súper, po tom, čo predvádzajú posledné 2 roky. A o Dánsko sa už po tomto roku bojím o to viacej. Takže dá sa povedať, že 3 také povinné výhry na rok budú Norsko, Slovinsko a Taliansko tým pádom. Ty vole. Ale zase musím povedať, že ten los je o trošku pre nás tentokrát prínosnejší, pretože v podstate
dá sa povedať, že možno len dve isté prehry dopredu. Česko, Dánsko to budú také možno viacej vyrovnané súboje a Norsko, Slovinsko, Taliansko to sú v podstate 3 povinné výhry za plné 3 body. Takže ako budúci rok by to mohlo byť o kúsoček ľahšie snať. No a skupina B, tak tým, že Švajčiarsko prehrali, tak tí budú tým pádom v skupine B. A s nimi Kanada, Fínsko, Nemecko, Lotyšsko, Rakúsko, Maďarsko a Veľká Británia. Takže dá sa povedať, že Švajčiarsko, Kanada a Fínsko ako dostali Deutschland, Lotyšsko, Rakúsko, Maďarsko, Britániu, čo sú všetko pre nich akože mega hrateľní súperi. Takže to je vlastne pre tieto tri top týmy, ako dá sa povedať, že asi 5 istých výhier dopredu. No, takže asi tak, no. Takže masaker, naozaj masaker. Takže skupina A, ktorá bude hrať v hlavnom meste Zurich, USA, Švédsko, Česko, Dánsko, Slovensko, Norsko, Slovinsko a Taliansko. No a skupina B, čo bude hrať vo Freiburgu, Švajčiarsko, Kanada, Fínsko, Nemecko, Lotyšsko, Rakúsko, Maďarsko a Veľká Británia. Tak, takže poznáme skupiny na budúcoročné majstrovstvá vo Švajčiarsku, takže hodne, velice sa teším už teraz, takže bude to velice zaujímavé, tak uvidíme, čo nás čaká a neminie. Takže tak, no dobre, takže spoznali sme našich súperov na budúcoročné majstrovstvá, takže tuším po 3 alebo 4 rokoch nás opäť bude čakať federačné derby, na čo sa vôbec neteším. Takže to zase budú nadávky medzi Čechmi a Slovákmi pred týmto zápasom a možno aj po zápase. Takže ostrá výmena názorov opäť raz. Takže tak, no. Takže tak. No dobre, dámy a páni, takže to by sme mali. A akuráte ešte posledný song z F1.22 mi teraz hra, takže ešte prečkáme, kým tento dohrá a už pôjdeme, dámy a páni, konečne na to. No a prvýkrát v tomto roku samozrejme konečne už aj s volantom, takže prvýkrát, čo budeme mať volant potrebný pre tento stream. No a taktiež, dámy a páni, mám z Brusu nové pozadie na pracovnej ploche, takže už sa tak troška pripravujem na zajtrajšok, takže oficiálny, dá sa povedať, oficiálna titulná fotka, ktorá bude pri každom, alebo by mala byť pri každom spustení hry pred vstupom do menu. Takže už som nachystaný na ten zajtrajšok. No a už keď o tom hovorím, tak poďme si, dámy a páni, predinštalovať samotnú F1.25. Takže celkovo 82 GB bude mať tento ročník. Čo sa týka jazyka, tak sa len poďme pozrieť, či nebodaj tá čeština tam náhodou nebude, čo by bol obrovský zázrak. Takže angličtina, čínština, holandština, francúzština, nemčina, taliančina, japončina, poľština, portugalčina, mexická španielčina a španielčina. Takže žiaľ čeština nikde. Takže tak, automatické patche a updaty zapnuté a vytvoriť odkaz na pracovnej ploche samozrejme áno. Súhlasím a môže sa sťahovať. A sekund, kde to mám. Takže tak. Takže už sa nám sťahuje F1.25 na zajtra. Aspoň zajtra to nemusím inštalovať na poslednú chvíľu. No a pripomínam tým, že zajtra vychádza F1.25 o 17. tak stream začne v trošku netradičnom čase o 16:30, čiže zhruba pol hodinku pred oficiálnym vydaním toho Early Accessu, aby sme hneď Day 1 a First Minute išli do samotnej hry, aby sme toho stihli čo najviac. No a zajtrajší stream možno potiahneme nejak do 10:00 do večera a potom streda, štvrtok sa pokúsim začať čo najskôr. Keď sa podarí, tak kľudne aj do obeda by sme mohli začať stream obidva dni, aby sme toho stihli proste čo najviac. Takže tak. No dobre, takže song nám dohral a už sa nám to inštaluje, máme prvých 5%, výborne. Takže už sa nám na tom delá, už sa nám na to robí. No a tým, že prechádzame z formuly
teda z hokeja do formul, tak je najvyšší čas urobiť menšiu zmenu a prehodiť, naladiť sa správne, ako treba. Takže prvýkrát v tomto roku Ferrari šiltovečka konečne na svojom mieste. No a už aj tu mi píšu, že už zajtra o 5. podvečer môžem hru prvýkrát spustiť. A už som spomínal, myslím, na piatkovom streame, že už mám konečne kúpený EA Play Pro, takže to najvyššie možné predplatné na EA App, čo znamená, že budem mať hneď pri vydaní tú najvyššiu možnú edíciu F1.25, už tento rok nie Champions edícia, ale Iconic Edition, a aj s kompletným obsahom bonusovým, plus ešte aj s tým špeciálnym obsahom z filmu F1 s Bradom Pittom. Ale pozor, tento obsah do hry získate len pokiaľ vlastníte tú drahšiu Iconic Edition. Plus navyše tento obsah z toho filmu do hry pribudne až mesiac po vydaní, čiže až 30. júna budete môcť prvýkrát jazdiť s tým fiktívnym tímom Apex GP. A ak som dobre počul, tak ešte vyšiel taký jeden menší trailer na F1.25, nejaký 45 sekundový, kde vlastne práve dávajú do pozornosti ten samotný film F1. A plus tam aj hovoria niečo o tom, že vraj ten Apex GP bude mať ako keby nejaký samostatný príbeh, že to bude mať nejakých 5-6 kapitol vraj. Takže je to taká kompenzácia za to, že už toto posledné pokračovanie Breaking Pointu bude mať len 15 kapitol. Čo znamená, že aspoň si to vykompenzovali tým, že pridajú ten film F1 do hry a ten bude mať tiež nejaký taký samostatný príbeh na nejakých 5-6 kapitol. Takže tomu hovorím dobrá kompenzácia, už keď ten príbeh Breaking Point bude taký relatívne krátky. A musím sa priznať, už viem, čo ma bude čakať v tom Breaking Pointu, ale nebojte sa, len prvé dve kapitoly už viem, čo sa tam bude odohrávať, pretože som dostal možnosť pozrieť sa na exkluzívnu predpremiéru na prvé dve kapitoly od EA a Codemasters. Takže ja už vlastne viem, čo sa tam odohrá, ale keď budeme zajtra prechádzať, tak sa budem tváriť ako, že to vidím poprvýkrát, hej. Takže vlastne viem, čo bude v tých prvých dvoch kapitolách a o čo sa tam bude jednať, ale zatiaľ vám samozrejme nebudem nič hovoriť. Mohol som len prvé dve kapitoly vidieť, pretože už potom tretia kapitola je veľmi dôležitá, alebo prvá z tých veľmi dôležitých, a práve za dokončenie tretej kapitoly aj jeden z achievementov práve z Breaking Pointu. A tam sa pravdepodobne na konci tej tretej kapitoly niečo dôležité stane, takže preto som mohol vidieť len prvé dve kapitoly z 15. Takže tak. Neviem, či mám zapnutú možnosť toho, že môžem hrať aj inú hru, keď sťahujem inakšiu, len zase sa bojím, že to bude brutálne sekať. Tá hra, kým sa to sťahuje. Chcel som to pôvodne sťahovať počas tohto hodinového intra, len som na to nejak zabudol, neviem prečo. Takže stáva sa. Už budem hrať iba na EA App, tento rozlúčkový stream, pretože vlastne ako na EA App aj na Steam mám z F1.24 všetky achievementy a v podstate už na obidvoch účtoch už v podstate nemám čo robiť okrem hrania toho multiplayeru, takže v podstate je to úplne jedno, že na ktorom budem hrať, takže rozhodol som sa pre EA App na tento rozlúčkový stream, takže ako sa hovorí, tam kde sme začali, tam aj skončíme, pretože aj takto pred rokom sme prvý stream z F1.24 mali práve skrz EA App. Takže tak. No a tu, čo som spomínal, tu už sú aj všetky achievementy do F1.25 rozpísané na EA App. Takže okrem tých 4 týkajúcich sa Breaking Pointu, tie sú akože skryté, ale už vieme, že ktoré to sú. Jeden z nich, že si musíš vybrať jazdca, ktorého chceš, a potom, že musíš dokončiť, myslím, 3., 9. alebo 10. a potom poslednú 15. kapitolu.
Takže, a ostatné sú všetky už dopredu uvedené. Takže tak. Tak, stiahuje sa to pomerne rýchlo, už sme v štvrtine inštalácie, takže celkom rýchlo to ide. Idem sa pozrieť do nastavení, že či mám zapnutú tú funkciu, že môžeš hrať inakšiu hru počas toho, čo stiahuješ inakšiu. Ale myslím, že by som to mal mať zapnuté. Sťahovanie. Aha, tak mám zapnuté, že inštalácia sa ako keby pozastaví počas toho, čo hráš niečo iné. Takže OK. Tak viete čo? Ešte si počkáme chvíľočku, kým sa to stiahne. Ide to naozaj veľmi rýchlo, už máme 30%, takže nemáme sa kam ponáhľať. Už v podstate v tej 24 aj tak nemáme okrem multiplayeru čo iné robiť. No dobre, skúsime ako keby ten špeciálny event s tým Lewisom Hamiltonom, ktorý som získal vďaka tomu, že som si predobjednal 25. A môžeme si ešte vyskúšať tie ako keby tohtoročné lakovania monopostov v móde časovky. S tým si môžeme troška prepojiť aj trate Holandsko, Veľká Británia a Rakúsko, že si ich môžeme v tej časovke vyskúšať ako keby v protismere. Lebo v časovke by mala byť tá možnosť, že môžeš jazdiť trate v protismere, ale zase sa ti nebude rátať ten čas. Takže môžeme si ako keby tak už o deň skôr vyskúšať v F1.24 tie trate v protismere. Aby sme už tak troška sa na to na zajtrajšok pripravili. Takže tak. Že kde som našiel to pozadie obalu, že by som to chcel aj ja. Bolo to veľmi náročné nájsť, ale našiel som to. Kde som to našiel? Myslím, niekde cez Google obrázky som to našiel, ale musel som sa k tomu nejakým spôsobom prehrabať a nájsť to ešte v tom rozlíšení 1920 na 1080 bol ako totálny voraz, ale nejako sa mi to podarilo. Takže a vyzerá to pekne, ako musím povedať. Aj som si kvôli tomu samozrejme musel troška rozostaviť ikony do inakších častí tej plochy. No a dokonca som zistil jednu vec, ktorú som doposiaľ nevedel, že tento hlavný monitor, cez ktorý streamujem, tak vlastne, že na tomto monitore si vďaka Windows 11 som si mohol zvýšiť obnovovaciu snímkovú frekvenciu zo 60 Hz na 75. Takže to bude taká tiež novinka. Takže prvýkrát, čo budem hrať so 75 Hz snímkovou frekvenciou. Takže to som zvedavý, že malo by to byť tým pádom ešte viacej plynulejšie hranie hry, hociakej. Takže to som zvedavý, lebo doposiaľ mne ako v pohode vždycky stačilo 60 Hz na hocičo, ale ako 75, ako troška vyššia obnovovacia snímková frekvencia, tak ako prečo nie? Takže uvidíme, že ako to bude vyzerať. Tak, ako sme na tom? 40%, pohoda. Pohodička, moji brosky. Takže tak. Nechcem už dávať ďalšie songy do pozadia, pretože viem, že ešte nejaké tie songy budeme počuť v samotnej F1.24 dneska. A to už by bolo tých copyrightov viac ako dosť na dnešný stream. A potom to musím jeden po jednom zmazávať z toho YouTube. Hlavne tie songy, ktoré nedovolujú púšťať záznam v Rusku a Bielorusku. Takže kvôli tomu sa už radšej nebudem púšťať inakšie songy do pozadia pre istotu. A vlastne ja som ešte dneska sa ani nepozeral, že či už sa mi odstránil jeden z včerajších copyrightov, čo som dal dávať head. Takže idem už teraz, kým čakáme, tak to idem rýchlo pozrieť. Aby som sa nenudil. Ale myslím, že... Takže ďalší copyright odstránený, výborne.
OK. Takže poďme dať rovno ďalší odstrániť. Poďme dať rovno ďalší do prdele. No a koľkože sa bude odstraňovať tento copyright? Ty vole. 18 hodín. Skvelé. Fakt skvelé, bro. Fakt skvelé. Záleží aj od toho, že aký dlhý stream je. To je žiaľ práve ten stream z minulej stredy, ktorý nám trval namiesto pôvodných zhruba 5 hodín vyše 8. Takže žiaľ, preto to tak dlho trvá. Čím dlhší stream, tak tým dlhšie trvá odstraňovanie každého jedného copyrightu. Čo je ako fakt extrém totálny. Čo je ako fakt extrém teda. Tak, už sme v polovici, 50%, takže to máme za takých možno 10 minút. Tak najneskôr do tej štvrtej to stiahnuté bude a do štvrtej už sa snáď vrhneme do F1.24 konečne. Takže tak. No a zatiaľ si môžeme len tak v rýchlosti zhrnúť. Tým, že stiahujem tu F1.25 teraz, ktorú vieme, že má 82 GB, čo je ako hardcore totálny. Čo je ako hardcore. Nejaká správa mi tu na Steame prišla. Aha, je to od tohto cápka, to nič dôležité. Takže si môžeme len tak pre porovnanie ukázať, že koľko gigabajtov mali predchádzajúce ročníky schválne. Takže poďme na to. F1 2011, niečo vyše 10 GB, odohratých vyše 23 hodín. Tu síce achievementy uvedené nie sú, ale tým, že tento ročník bol ešte cez tú platformu Games for Windows Live, tak to malo myslím 38 achievementov. Ale myslím, že to mám nejako uložené skrz ten Xbox, tie achievementy z F1 2011, tak môžem sa pozrieť už keď som pri tom. Takže len musím nájsť svoj profil. Áno, tu F1 2011, 32 z 38 achievementov, 82%. A tých 6, čo som nezískal, tak tie sa týkali buď co-opu, alebo multiplayeru. A ten už v tom čase nikto nehral. Takže žiaľ, som nemal ako získať tieto achievementy už. Potom ďalej, kde sme, čo sme, tu sme. F1 2012, 7,5 GB, takže ešte 12 mala menšiu veľkosť než 11, o štvrtinu zhruba. 7,5 GB, odohratých vyše 38 hodín a získaných 45 zo 49 achievementov. A tieto 4 achievementy, čo nemám, tak vyhraj 15, teda dokončí 15 a 30 pretekov multiplayery a vyhraj pohár konštruktérov a majstrovský titul v koope. Tak to už tiež nemám ako získať. Potom F1 2013, 8,5 GB, odohratých 37,5 hodiny, získaných 40 zo 45 achievementov a dokončí 25, 50 pretekov multiplayery, vyhraj pohár konštruktérov a majstrovský titul v koope a vyhraj preteky multiplayery v monoposte z 80 rokov na španielskom Jereze. Super. Potom F1 2014, len 5 GB. Takže 2014 má o polovicu menšiu veľkosť než 2011, tak to je extrém. To len dokazuje, že to bol hrozný ročník. Takže 2014 len 5 GB, necelých 50 hodín odohratých, 45 zo 49 achievementov. Dokončí prvé preteky v multiplayery, dokončí 25 a 50 pretekov multiplayery a vyhraj buď titul alebo pohár konštruktérov v koope.
To boli všetko ešte ročníky, kedy ešte bol nejaký ten kooperatívny mód, že ste mohli ako keby dvaja hrať pri jednom počítači celú jednu sezónu v samotnej hre, čo bolo super, ale už potom od 15 to zrušili. Potom F1 2015, to má 12 aj 4 giga, takže o trošku viacej než 11. Necelých 58 hodín odohratých, 42 zo 45 achievementov. Získaj aspoň 100 bodov v online šampionáte, tak žiaľ, do žiadneho multiplayerového šampionátu sa mi nepodarilo v tejto hre dostať, takže GG Alkane, a dokončiť 25 a 50 pretekov multiplayery, iba 8 pretekov som absolvoval celkovo v multiplayeri v 2015. F1 2016, no a tu už je ako riadny skok, vyše polovičný skok medzi dvoma ročníkami. 2016 už má vyše 26 giga, odohratých takmer 109 hodín a získaných 48 zo 49 achievementov, čo na série ten jeden achievement, a ten je, že ulož si online šampionát. To viem, ako treba urobiť, len žiaľ to nemám s kým urobiť, takže ináč by som vedel aj ten achievement ešte v pohode získať dneska. Potom F1 2017, vyše 31 giga, takmer 40 odohratých hodín, získaných 47 z 50 achievementov. Dokončí preteky v online šampionáte, tak to by sa ešte tiež dalo, keby som donútil svojho bratranca niekedy. Získaj rank 25 multiplayery a získaj nejakú online Champion Star. To neviem, ako sa dalo získať. Takže tak. F1 2018, takmer 38 giga, odohratých takmer 65 hodín, získaných 49 z 50 achievementov. A jediný achievement, čo mi chýba, je, že dokončí nejaký ten e-sportový event, a tie žiaľ už dávno skončili, takže už sa nemám tých e-sportových eventov ako zúčastniť, takže GG Alkane. Takže tento jeden achievement mi tu navždy zostane visieť. F1 2019, vyše 39 giga, odohratých takmer 134 hodín, získaných 46 z 50 achievementov. Získaj maximálny 50. level v multiplayeri. Tu je síce uvedené, že mám 49. z 50, ale to je chyba nejaká. V skutočnosti mám iba nejaký 30. myslím. Získaj Gold Skill Rating, tak tu je to o čosi ťažšie než v novších ročníkoch, takže to sa mi nepodarilo. Vyhraj medailu v lige. To by som tiež musel niekoho donútiť, a toto by som ešte vedel získať sám, len dostať sa na to maximálne hodnotenie showmana v kariére, tak to je ako kurník náročné a získalo to ani nie percento hráčov tento achievement. Takže ako mazec. No a F1 2020, to je prvý ročník, kde mám všetky achievementy, vyše 40 giga, odohratých 846 hodín, takže masaker, naozaj masaker. F1 2021, ako tu je totálny skok, opäť medzi 20 a 21, ktorá má skoro 90 giga. Takže vlastne teraz, čo stiahujeme 25, tak je skoro rovnako veľká ako 21. Čo je extrém, čo je ako totálny extrém. Odohratých 588,5 hodiny, získaných všetkých 50 achievementov. F1 22, vyše 50 giga, odohratých 473 hodín, všetkých 50 achievementov. F1 23, vyše 61 giga, odohratých vyše 58 hodín a získaných 46 zo 49 achievementov. Tu som žiaľ už nestihol si kúpiť tú Champions edíciu na Steame, takže žiaľ bez nej sa len tak ľahko k tomuto achievementu, že dokončí 50 nálepiek celých, tak už sa k tomu žiaľ nedostanem. A dostať sa do Gold a Elite divízie v hodnotiacom multiplayeri v F1 World, tak to je ako, to by som musel tú hru hrať celé 2 mesiace v kuse bez dňa voľna. No a F1 24, 65 giga, 76 hodín a všetkých 50 achievementov. Takže to len také zhrnutie všetkých ročníkov predchádzajúcich, len tak pre zaujímavosť. A potom ešte keď si to spojíme, tak ešte tu máme F1 manažer 2022, takmer 20 giga,
odohratých takmer 66 hodín a získaných všetkých 26 achievementov. F1 manažer 2023 riadny skok o vyše polovicu, 47,5 giga takmer, odohratých zhodou okolností. Neviem, ako sa mi to podarilo, ale ako 22 aj 23 v manažerovi som dokončil za totožný čas, za 65,7 hodiny. To fakt neviem, ako sa mi podarilo. A získal som všetkých 29 achievementov, no a posledný ročník už je jasné, že 25 F1 manažer nevíde, takže F1 manažer 2024 bol posledným ročníkom, ktorý aj vôbec vyšiel. No a ten má dokonca ešte menej než 2022, len 17,5 giga, odohratých 48 hodín a získaných všetkých 30 achievementov. A ešte keď k tomu prirátame troška staršiu, takú arkádovejšiu hru na štýl Mario Kart F1 Race Stars, tak tam má necelých 5 giga. Odohral som rovných 111 minút, takže ani nie 2 hodiny a získal som 7 zo 64 achievementov. A potom ešte tá, ktorú sme si aj, myslím, párkrát ukazovali v minulom roku, a to veľké prekvapenie, a čo som fakt nečakal, že ma bude baviť, a to New Star GP, čo má len ľahko nad 1 giga, odohratých 40 hodín a získaných 47 z 50 achievementov. Takže tak. Takže toto sú všetko formulové hry, ktoré mám na Steame, a že koľko potrebujú gigabajtov, koľko som z nich odohral, koľko achievementov som z nich získal a tak ďalej a tak ďalej. Takže také rýchle zhrnutie, dá sa povedať. No a tu som nezískal ktoré achievementy? V tej 11. Vyhraj titul v co-op sezóne, dokončí celú co-op sezónu, dokončí preteky v multiplayeri bez jedinej zrážky. Super, fakt super. OK. A ešte tu potom do koopu, že vyhraj pohár konštruktérov v koope. Takže 3 achievementy týkajúce sa koopu a 3 týkajúce sa multiplayeru. Dokončí preteky bez jedinej crashky v multiplayeri, čo je skoro nemožné. A potom vyhraj 10 a 35 pretekov v multiplayeri. Super. Super. Ale to už není možné, keďže už táto funkcia Games for Windows Live bola zrušená, a to aj pre F1 2011 a taktiež aj pre Flatout Ultimate Carnage, pretože tu ešte sú uvedené tie staré achievementy z tej Games for Windows Live verzie, takže tu sú ešte aj tie multiplayerové achievementy, ktoré sa už nedajú vôbec získať, tým, že multiplayer bol v samotnej hre ako keby úplne zrušený. Ale hovoria o tom tí tvorcovia, že by ho chceli nejakým spôsobom prinavrátiť, len zatiaľ sa im to nejak nedarí. Tak budem im držať palce, nech sa im to podarí niekedy navrátiť multiplayer v tomto skvelom Fladoute. No uvidíme. Takže tak. No dobre, tak a pozor, zdá sa, že už sme na konci, je to tak. Takže krásne sme využili ten čas. Takže už máme 98% mojich homebojovia. Takže už sa nám to blíži pomaličky. 99, 100%, dámy a páni. A v tejto chvíli inštalácia je dokončená. Takže F1 25 máme stiahnutú. Tým pádom ju nemusím stiahovať zajtra hneď po vydaní, čo je skvelé. Takže paráda. A ako som povedal, že do tej 4. sa to stiahne, takže úplne super. A idem sa len rýchlo a už tu mám aj ikonu na túto hru, na pracovnej ploche. Takže takto vyzerá ikona. Takže na tej ikone sú vyobrazení práve títo traja jazdci, Piastri, Sainz a Biermann. A pod nimi ešte tieto 3 monoposty, ich vlastné. A keby som chcel akože spustiť cez ikonu teraz, tak proste neojebeš to. Táto hra ešte nebola vydatá, musíte počkať do oficiálneho dátumu vydania, čo je zajtra o 5. podvečer, aby ste mohli spustiť F1 25. Takže proste systém neojebeš. Možno jedine, keby som nastavil dátum 27. maj teraz v počítači a nastavil by som čas 16:59, tak možno by som to nejak ojebal, ale my budeme poctiví, my si ešte tých 25 hodín posledných poctivo počkáme do vydania.
No a my už, dámy a páni, môžeme ísť konečne na F1.24, náš rozlúčkový stream z tejto hry, kde si prejdeme ten špeciálny event, ktorý som získal vďaka predobjednanú 25-ky s Lewisom Hamiltonom. Potom si ukážeme tie už tohtoročné lakovania monopostov a potom samozrejme už pôjdeme na samotný multiplayer, čo bude hlavná náplň dnešného streamu. Takže, dámy a páni, držte si klobúky, prajem vám príjemnú zábavu, užite si dnešný rozlúčkový stream z F1.24 a ide sa na to. Let's go! No a keďže je to náš posledný stream z F1.24, tak viem, že za to bude copyright, ale keďže je to naposledy, tak si ponecháme ešte naposledy minuloročnú úvodnú zvučku oficiálnu. Takže viem, že už dopredu viem, že budem musieť copyright odstraňovať, lebo proste to, čo není aktuálne, tak to blokujeme. Ako to dáva naozaj logiku teda v súčasnom svete, ale dobre. Tak, ideme na to. Ideme na to, moji homebojovia. Let's go. No a zatiaľ, kým bude intro, tak ja si aspoň odskočím. Co? Jebe. OK, tak ešte si neodskočím, pretože mi tu vyskočila nejaká chyba, čo je fakt skvelé. Fakt skvelé, bro. Skúsim ešte raz takto zapnúť a pokiaľ zase vyskočí chyba, tak potom skúsim reštartovať samotný EA app. To zvykne pomôcť. To sa mi veľakrát už stávalo pri spúšťaní, že nejaká chyba mi vyskočila vždycky. Takže pokus číslo 2. Tak, už to ide. A až teraz si môžem odskočiť. Co? Ale píču. Aha, OK. Aha, ja som si stiahol hru Ratatouille prvýkrát na tomto PC a ja som zabudol vysunúť z programu Demon Tools Lite ten disk skurvený, aby tá hra fungovala. Keby som si pozorne prečítal, tak by som nemusel byť debil. Dobre, nevadí. Takže Demon Tools Lite to tu kazil. Nevysunutý disk. Tým, že už nemám CD-romku
ani DVD-romku na tomto novom počítači, tak žiaľ musím používať ten program Demon Tools Lite, ktorý mi vlastne pomáha ako keby nahradiť reálne CDčka pri sťahovaní súborov niektorých. Takže ten Demon Tools Lite to tu kazil. Tak snáď do tretice všetko najlepšie dúfajme. Co? Jebe. Ale píču. Aj počkať, ešte takto ukončiť. Počkať, skúsim ešte takto. Počkať, vysunúť. Som vysunul ten disk, áno. Takže vysunutý ho mám. A aplikáciu mám ukončenú, tak teraz by to už fakt malo ísť. Alebo ešte ma napadlo, že možno tým, že som dal tú zvýšenú snímkovú frekvenciu, tak možno to nejak nechce zobrať tento systém. Lebo ako už tieto monitory, čo mám, obidva, tak už ako nie sú najmladšie, tak ako možno tá vysoká snímková frekvencia im nerobí dobre. Aj keď tá snímková frekvencia je ako dobrá vec. Čím vyššia, tým lepšie pre tú hru. Tak uvidíme, keď mi to znova spadne, tak skúsim ešte potom. Lebo hra sa mi spustí, čo je základ. Ty vole, vážne. Počkať, Disk Soft Ltd, Demon Tools. Mňa asi porazí. Ja som zabudol ten názov, ako sa to volalo. Ja som zabudol na ten názov. Takže Demon Tools mám všade vypnutý, kde to môže mať vypnuté. Lebo ešte je tam druhá možnosť, ale to ja nechcem robiť počas streamu, do prdele reštartovať počítač. Ty vole. Ach jo. Dobre, skúsim ešte raz to zapnúť. Skúsim to ešte raz zapnúť. A skúsim akože rýchlo preskočiť to intro, že rovno dám skipnem. Nie. Takže proste počkať, Disk Soft Ltd. Počkať, kým to tu mám, tak rýchlo to idem zadať. Nejaký disk
Aha. OK, takže je to nejaký súbor z Demonsu, ktorý mi tu proste nechce sa, proste sa automaticky samo od seba nevypne. Takže našiel som ho. Ešte raz to pre istotu zadám. Nie, nikde tu není. Disksoft Ltd. Tak možno teraz. Ako veľmi sa ospravedlňujem, s týmto som nerátal. Ako ja si pamätám na starom počítači, nech som spúšťal hociakú hru a či som mal sunutý alebo vysunutý disk v démone, tak ako mne vždycky všetko fungovalo. Netuším, prečo práve nový počítač má s tým problém. Takže program bol toto, vypnutý úplne. Tak prosím, nech už to teraz ide do prdele, lebo ako fakt nemôžem reštartovať počítač počas streamu. Bo to v podstate máme po streame rovno. EA Sports, it's in the game. Do piči. Však ty vole. Joj, mamo. Urobil som všetko. Urobil som úplne všetko, čo som mohol. Proste vypnuté to je. Nikde to tu nesvieti. Ešte ma napadla tá jedna vec, čo som dneska skúšal, ale ako pochybujem, že to bude tým, ale ako treba skúsiť všetky možnosti, že navrátim toto, že navrátim tých 60 Hz iba. Teraz, kde sa to nastavovalo. 60 Hz. Obrazov. Co? Jo, what the fuck? Mne sa to samo od seba to nastavenie vrátilo na 60 Hz. Jo, what the fuck? A ja prisahám, že som nič nerobil s tým. Ja som to prepol na tých 75 včera večer a už potom som s tým vôbec nehýbal. A teraz samo od seba sa mi to vrátilo na 60 Hz. Ja to bude asi tým, že keď zapneš iba jeden monitor z dvoch, tak asi sa ti to nejak resetne. OK. Takže toto by problém byť nemal s tým. Ešte posledná vec, čo ma fakt napadá, len to si budete musieť troška počkať, že ešte stiahnem rýchlo F1.24 na Steame. Má to síce 65 GB, ale na Steame sa mi našťastie tie hry stiahujú pomerne rýchlo. Takže skúsim ešte stiahnuť ako 24 na Steame a pokiaľ tam bude rovnaký problém, tak asi mi nezostane nič iné, než ten počítač jedine reštartovať. A tým pádom budeme musieť aj reštartovať tento stream potom. Našťastie všetky potrebné veci sme si už vlastne povedali, čo je fajn. Len akože budeme akože začínať od začiatku tým pádom, čo sa mi už, myslím už párkrát sa mi stalo, že som musel kvôli niečomu vždycky reštartovať počítač, ale to už veľmi dávno. Takže ako, ja aj vlastne počkať, ja nemôžem stiahnuť Steam verziu, lebo tam ja nemám toto. Ja nemám predobjednanú 25 na Steam a tým pádom tam nebudem mať ani tie lakovania do tohto, ani tie lakovania do časovky, ani tú výzvu od Lewisa Hamiltona. Do riči. Dobre, tak potom zrušiť sťahovanie. Prečo mám oblasť pre sťahovanie Maďarsko jebe? Však som mal celý čas nastavené Kámo, mne sa tu reálne, ten počítač si reálne žije vlastný život. Mne sa tu reálne niektoré veci samo od seba ako prenastavujú. Bez môjho vedomia.
Počkať, ako sa úplne zastavuje sťahovanie, mi povedz. Kde sa to robí? Vlastnosti možno? Kde sa zastavuje sťahovanie? To nemyslíš vážne, že na Steame sa nedajú zrušiť sťahovania? Už rozbehnuté. Ty vole. Tak toto snad nemyslíte vážne. Dobre, skúsim ešte raz zapnúť a pokiaľ zase mi to tam vyskočí, tak ja si fakt budem musieť reštartovať počítač, moji homebojovia. Ja si fakt budem musieť reštartovať skurvený počítač. Takže tým pádom budeme musieť na nejakých možno 5-10 minút prerušiť stream a potom akože začať na novo. Len otázka, čo s touto prvou časťou streamu, že či ju mám vôbec toto dávať na toto. Ako môžem to dať akože samostatne, že tá prvá časť streamu bude ako keby taká kecacia, že môžem to dať ako keby ohľadne majstrovstiev a formuly všeobecne. Potom už tá druhá časť streamu ako čisto hracia. Lebo ako... A teraz mi pre istotu ešte to varovanie prišlo pred spustením hry, že mi to hneď napísalo. Takže asi fakt nemám inú možnosť. Brosky. Pretože v paneli úloh to mám proste vypnuté. Takže... Dobre, posledný pokus. A pokiaľ mi to opäť vyskočí, tak budeme musieť žiaľ reštartovať počítač tým pádom. No našťastie táto prvá časť streamu má koľko? Len hodinu aj pol, takže to je ešte relatívne OK. Dobre, skúsim to rýchlo preskočiť, ten úvod, že či to nejak neojebeš, ale pochybujem. Urobil som všetko, čo bolo v mojich silách, proste to nejde. Takže je mi ľúto, dámy a páni, budem musieť žiaľ reštartovať počítač, pretože pojebaný Demon Tools Lite, s ktorým som nikdy problém nemal, či už som mal vsunutý alebo vysunutý CD disk, tak proste vždy mi všetko fungovalo na starom počítači a tu všetko, na čo som bol zvyknutý zo starého počítača, tak väčšinou nefunguje, takže žiaľ, je mi ľúto, moji homebojovia, takže budeme musieť prerušiť na takých 5-10 minút stream, takže najneskôr tak do pol by som mal byť opäť live, máme štvrť na toto, takže máme štvrť na 5, takže najneskôr do 4:30 som oficiálne back, späť live, takže je mi to ľúto, že čo to mám za šrot. No šrot to není, ale ako ja som s týmto vôbec žiadny problém nikdy nemal, takže som automaticky rátal, že ako to bude úplne v pohode. Lebo ako keď si chceš zahrať niektoré hry, tak proste musíš ako skrz CDčko a ja CD-romku nemám, takže som si musel kvôli tomu robiť tento program. A ten som mal aj na starom počítači, úplne normálne som ho používal. A aj keď bol zapnutý, tak som mohol hociakú inú hru zapnúť a s týmto som sa ešte fakt nikdy nestretol s takýmto niečím. Že asi sa rozlúčky nedočkáme, neboj, rozlúčka bude. Len je potreba reštartovať počítač a snáď to už pôjde po reštarte, dúfajme.
Áno, bude na dve časti rozdelený, takže teraz vlastne ukončím ako keby túto časť streamu a najneskôr do pol som back live a ešte zmením názov, že dám preč tú časť, že čaká nás rozlúčkový stream z F1.24. Takže toto odstránim túto časť z nadpisu práve teraz. By sa vám to malo aktualizovať. A ešte to zmením kategóriu z F1.24 na len sa rozprávame. Takže z F1.24 by sa to malo zmeniť na len sa rozprávame práve teraz. Just chatting, výborne. Takže a potom tú druhú polovicu názvu dám do tej druhej časti streamu. Takže dámy a páni, dáme si teraz na 10 minút pauzu. Na 10 minút sa odpojíme od streamu a najneskôr o pol budeme pokračovať druhou časťou dnešného streamu z nášho rozlúčkového z F1.24. Takže nikam nechoďte, dámy a páni, zostaňte naďalej naladení. O takých najneskôr 10 minút som back. Takže za chvíľku sa vidíme a počujeme. Takže za chvíľočku som back. Jo.